Čaute, ja som Marek a dneska vás vítam pri trocha vážnejšom videu. Chcem rozoberať jednu tému. Táto téma sa týka Ice Bucket Challenge. Túto challenge už každý určite pozná. Ide o to, že niekto vás nominuje a do 24 hodín musíte na seba vyliať kybel vody, prispieť určitou sumou. Stanovená je napríklad $10 a keď to nespravíte, prispiejte $100. Teda takto aspoň beží v Amerike. No, čo sa týka môjho okolia, to vidím asi takto. Niekto vás nominuje, vy na seba vylejete kybel vody, dostanete na to 100 lajkov a je koniec. Ste populárni. No, ďalšia vec. Hejteri Ice Bucket Challenge. Títo ľudia sa sprofitujú na tom, že si myslia, že keď napíšu status mám v Ice Bucket Challenge, takže sú populárni. Ale prečo? Táto challenge bola na to, aby sa pomohlo ľuďom s chorobou ALS. Táto choroba je vlastne skleróza, presnejšie amyotrofická laterálna skleróza. Prepáčte, že som si to nenaštudoval, ale ja to neviem ani vysloviť. Je to vlastne o tom, že vám odumierajú vám svaly a túto chorobu má napríklad aj Stephen Hawking. Už ste si určite všimli, na takom vozíčku chodí. Čo k tomu dodať? Jeden výskum vravel, že na Slovensku prispeli ľudia len 300 eur. A teraz si to zoberte. Z celého sveta sa vyzberalo $22 miliónov. Zo Slovenska prispeli ľudia len 300 eur. Na Slovensku je 5 miliónov ľudí. Z toho 20 000 ľudí spravilo Ice Bucket Challenge, áno? $300, respektíve eur. Ja som s kamarátom prispel 10 eur, ale na to sa nič nemení. Je tu ten princíp. Ja viem, že teraz nič nezmením, ale keby sa ľudia zamysleli a miesto toho, aby dostávali lajky, pomohli tým ľuďom, tak by to bolo troška iné. Takže prosím vás, zamyslite sa a buď tú challenge spravte. Mne napríklad pár ľudí, ktorým som sa rozprával a boli nominovaní, napísalo, že to nebudú robiť, lebo nemajú teraz na to peniaze. Ja s nimi súhlasím. Keby nemám peniaze, ani ja som nemal, hej, ale zložili sme sa. Keby nemám peniaze, tak to nespravím, lebo myslím si, že to nemá žiadny zmysel. Ešte pre tých, ktorí nevedia, o čom to je, keď si na seba vylejete studenú vodu, tak na pár sekúnd, na sekundu, alebo čo, pocítite vlastne účinky tej choroby, že vám vlastne necítite končeky prstov a vlastne o tom je tá choroba, že vám odumiera svalstvo. Určite veľa komentárov teraz bude pod videom, že som tiež hejter, tiež profitujem na tom, ale chcel som sa len vyjadriť, lebo veľa ľudí sa ma pýtalo, aký mám na to názor a nemôžem odpovedať všetkým ľuďom predsa naraz. Takže, tak no. Teraz trocha tej lepšej téme. Dosiahli sme 200, za jeden deň sme dosiahli 226 videní. Môj cieľ bol 200, pod podmienkou, že zajtra vyjde nové video. Dnes je 38, zajtra je 31.8. Takže zajtra vyjde nové video s témou prank call. Je to vlastne o tom, že komu zavoláte a robíte si s ňou srandu. Chcem sa vám poďakovať za podporu. Boli pozitívne ohlasy, bolo ich viac jak tých negatívnych. Podarilo sa mi skontaktovať aj so Shy Chicans, kanál bude v popise. A tí mi napísali konštruktívnu kritiku, čo sa mi ľúbi, lebo keď nám to napíšu borci ako sú oni, tak vlastne vieme, jak tie videá máme točiť a jak zaujať to publikum. Takže ďakujeme. Určite môžete napísať komentár, kľudne od srdca, čo vás napadne, ja to príjmem. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, to vyjde zajtra, takže zatiaľ čaute. Freedom of jail clips inserted. A baby's being born, same time a man is murdered. The beginning and end as far as rap goes.